niečo môžem k tomu povedať, že dnes bolo aspoň viac vidieť toho, ako by sme chceli hrať. Ja by som nechcel strátiť tú chuť a to sebavedomie a chcenie byť lepším tímom. A ostatné k tomu pridáme. Ja len môžem dodať k tomu, že je to 29 asistencií a podľa mňa, keď my máme 29 asistencií, to znamená, že hrá manša. Komárno je veľmi, veľmi zahratý mančaft a veľmi pekne trafili s Brodorovačem, ktorý teraz vymenil Banistera na ten čas. A ja si myslím, že to je mančaft, ktorý dokáže kľudne poradiť každého, takže teraz to sa začne veľmi zaujímavé.